Peter, zdar kamaráti, tak vás dneska konečne zdravím aj od vody. Posledné dni som chodil trošku na ryby, podarilo sa mi pochytať aj nejakých kaprov, ale videá nejako natáčať sa mi nechcelo, prišiel som si sem hlavne oddychnúť. A od dneska som sa rozhodol, že by som vás od vody aspoň takto v krátkosti pozdravil, no a pokiaľ sa podarí, tak možno natočíme aj nejaký ten úlovok. Na začiatok som si tu namiešal takéto cestičko s kukuričkou, ktorým si teraz zakrmíme lovné miesto. Len si prepnem foťačík. Takže trošku si to tu prikrmím. Chytám tu na pri tejto tráve a pri tých leknách kúsok od brehu na plaváčik. Montáž mám nachystanú úplne jednoduchú. Plaváčik, dal som si tam ešte túto fosforujúcu tyčinku, pretože teraz z rána je ešte troška šero, tak aby som dobre videl. No a tu mám nejaké bročky a taký menší háčik som zvolil. Na háčik pôjde kukurička, ktorou som si trošku tu aj lovné miesto prikrmil. Nahodené mám už obidve udice. Túto ľavú mám nahodenú zhruba niekde tu na tiež kúsok pred sebou na ťažko. No a tu na máme plaváčik, túto plavačkárku, a tam som si trošku prikrmil aj krmivom a hodil som tam aj nejakú tú kukuricu. Tak dúfam teda, že sa dneska nejaký ten kaprík ukáže. Inak tieto rána na rybách mám veľmi rád. Je tu vždy nádherný kľud. Vtáci krásne cvrlikajú. Teraz máte možnosť počuť v pozadí aj kukučku. Je tu aj bažant pri tom jazere. Ten sa tu tiež občas ozýva. Teraz opäť tá kukučka. Takže je to tu krásny relax. Tam sa nám práve vyhodil kapor. No a budem teraz chvíľku ticho a vychutnajte si tú pohodičku pod vody.
Takže to mi robí zábery, ako ťahám tú rybu tu na, ale to nevadí. Idem si zobrať podberák. Trošku sa mi tu prekryžili udice, ale čo už. Je to kaprík lisec. Krásny lisec. Tu si ho môžete pozrieť. A už si aj pláva. No a mňa teraz čaká rozmotať udice, ktoré sa mi tu troška zamotali. No a čo by to bolo za rannú rybačku bez dobrého ranného čajka alebo kávičky. Ja si teraz spravím dobrý materinoduškový čaj. Kamaráti, máme tu pol siedmej, od tej prvej ryby teda sa už nič viac zatiaľ neukázalo.
No, spravím si ešte žihlavový čaj zo žihlavy, ktorú som to natrhal. Ten bude chutný. No a na plaváčik som pred chvíľkou ťahal kapra, ale sa mi bohužiaľ vypal. Zrejme bol slabo pichnutý. Takže dúfam, že sa ešte nejaký ukáže. Ale inak krásny deň dneska. Krásny relax takto na rybách. No a ja už tu cítim vôňu žihlavy. Necháme ho ešte chvíľku vyluhovať. Malý kaprík. Kamaráti, máme 9 hodín, no a ja už to tu pomaličky idem pobaliť, bohužiaľ už nezabralo nič, takže zasa niekedy od vody alebo z lesa. Petrov zdar.